Paráda, možno, alebo 10 nevidím. Perfektné, vraciaš sa naspäť. Dobre, Jaro a desina, osmička. 10. Pička. Dobre, takže ideme zapísať. Takže Alexander tam má osmička, kúsok od desiny, ale je to 8 a 5. Tlieskame. A vidíš, že tu je že Robert Straňák, ale to sú asi len jeho šípky. Michal Zajac trafil 10 a 5. Takže budem hovoriť, nebude dvíhať, máš voľno. Dobre, sme pripravení? Takže poď, prvý. Super, Peťka to vyzerá byť. Osmička odrazila sa dopredu, videla som 8. Zapamätajte si. A ide druhý, poď. Bola to osmička, videla som. O, 10, 11. Osmička, super. Ideme zapísať. Takže počkajte na čiare. Toto bola jasná osmička. Takže červené šipy Alexander, krásna desina a 8. 10 a 8. Asistent vyťahne. Ideme na Grizzlyho. O, 5 bodov, nožička. Či čo to je? Intimná partia. Miss, bohužiaľ 0 nevadí. Pripraví sa ďalší. To by mohol dať musela dve nuly. No, 5 bodov do krku. 5 bodov, 8 bodov, nevidí, ideme zapísať. Takže Alexandrové sú tie červené, vidím 5 a 5. 10 bodov má Alexander. Áno, máme zapísané. A posledné zvieratko vám vyberie... Kto chce vybrať posledné zvieratko pre chlapcov? Ty si bola prvá, vyberieš? Ja? Áno, ty. Miss, bohužiaľ, nevadí. No je to iné pred tými divákmi strieľať. Osem, dobre, super. Dorovnal? No tak ide ďalší, poď. O, osmička čiarová vyzerá byť. Miss. Dobre, nevadí, ideme to pozrieť. No, toto, či to bude čiara, alebo nie. Michal dal 8, Alexander 5. Tak. Také nemusíš utekať. No,
To vyzerá byť 8, 11? Nevidím dobre. Jú, nevadí, nemusíš sa ponáhľať, času máš dosť. Osmička to je. Peťka. Peťka, 8. Ideme zapísať. Takže 8 a 5 a 10. Vybereme ďalší terč. To vyzerá 8, 10. Nevidím dobre. 5. Michal, stoj, poviem ti. Ideš, poď. Mis, nevadí, máš ešte druhý pokus. No, to vyzerá buď 10, 8, nevidím. Ideme sa počkať skoro. Hanka dala 10 a 5. Super. Dobre. Takže ideme na ďalší terč. Peťka. Osmička, perfektné. Michal sa pripraví a vyráža, poď. Ja som na to, že som ho trafila. Vôbec to nepočítam. 38. 11! Päť. Super. Pred posledným terčom Miško vedie o 1 bod. Také napínavé. Wow. Päť. 11 ďalej 10. 5. Michal, poď. 5 a 2. Kameň. Ešte nič nie je stratené. Nie, 11 dá. Idem pozrieť, nie som si istá. 2 kamene, áno, 2 kamene. 2 kamene. Ešte to zapíšeme, ako to má byť. Takže Hanka dala 5 a 5 a Michal tu má 2 kamene, takže 0 a 0. Tým pádom tretie miesto získava Hanka. Gratulujeme. A pripravia sa o bronz bebečkári. Dobre, pripraviť sa, pozor. Jedenáct alebo 10? Nevidím, možno čiarová.
Ale to vyzerá to na 11. Šiarová 11. Aký super! Ani nedýcham! Dobre! Nikolka, poď. Áno, a fús. Vám to ide pred tými kamerami, hádam lepšie, jak bez nich, čo? 5 bodov. Je za 5. 5 bodov. Takže ideme zapísať. Laura, máte 11. A Nikolka má 5 a 5. Ďalší terč. Osem. 5. 5? 5. Dobre. Ja to vidím z boku. Nechcem tam liesť. O, 5. tiež to vyzerá na 5. Nikolka, poď. Miss, 0. Nevadí. Päť. Dobre, idem zapísať. Laura dala 5 a 5, toto je kúsok od 8, takže Laura má 10 bodov a Nikolka má 5 bodov, 5 a 0. Super. Takže toto je, ide tretí terč. Päť bodov. Kúsok od 8. Päť bodov. Nikolka, poď, môžeš, poď. Päť bodov. Alebo 8, neviem. Vyzerá byť 8. To, na to isté miesto, tak to sa idem pozrieť. Píšeš? Áno. Laura 5-5 a Nikolka má 8-5. Na kameru to budete vidieť, hej? Však je posledný terč. Prechladneš. Miss, nevadí. Môžeš sa opraviť. Mm, 10. Dobre, super si sa opravila. Nikolka, poď. Môžeš.
5. To je ostuda, vyššiu. Áno. A mis. Takže to bol posledný výstrel a potvrdzuje, že na 3. mieste bebečko skončila Laura. Ty je môžeš, poď. Mis, 0, nevadí. Päť bodov, alebo kameň? 5, dobre. Osem. Do toho vystrehal aj druhý šíp. Nevadí. Dobre, ideme zapísať. Takže Sofia má 8 bodov a Adam, dobre hovorím Adam, že? Adam má 5. Miss, 0, nevadí, máš ešte druhý pokus. Povzbuďte ju! Peťka. Adam, poď, môžeš ísť. Päť bodov. 11! Paráda! 11 ako víno úplne do stredu. Takže Sofia má 5 a Adam má 11 a 5. Krása, super. Toto je terč číslo 3, takže ešte jeden. Osem? Áno, 8. 8 a 5. Super. Poďte si, ja môžeš. A už idú odlaky, dobré správy. O, 8. To sa odrazilo od čipu, že? No a čo s týmto spraviť? Bolo to jak drevo? Drevo? Dobre, tak dáme to ako 0 Sofii. Dobre, lebo nie je to isté, nebudeme sa tu dohadovať. Uvidíme na tom videu naozaj. Nemôžeme. Ani náhodou. Tam je tom kopce, ale bočnú zónu tu je. 5. V tom kopci s týma paročkami. Na krku. 8. Super. Adam, poď. Kam si čaká? Tvoje posledné 2 výstrely. Osem. To
pozrieme, či to je kopyto, alebo čo? Idem sa pozrieť. Je to noha, dobre, takže Peťka. 37 bodov! Perfektne. 34 bodov! Takže Adam na prvom mieste, Sofia na druhom. Povzbuďte ho. Nebo! 8 alebo 10. Skôr si myslím, že je to 8. 8 alebo 10. Skôr si myslím, že je to 10. Dobre. Dominika, poď. Miss. Napätie, nevadí. Osem. Takže idem vám nahlásiť. No. Začínaš. Osem. Tebe to celkom darilo. Či nie? To vyzerá z čiarovú peťku, neviem, pozriem. Dominika, poď. Päť. Ten behák ide kade. 8. Ideme to pozrieť. Takže Sebastian trafil 8 a 5 a Dominika trafila 8 a 5. Vy ste zohratí. Sebo, poď, je to tvoje. Vidím, ale ja nie. Zrnček. Krásna desina, vyzerá, že je 10. Desať! Tak toto je paráda, super. Dominika, ideš. Toto je napínavé. Sebo je flagmoš. Príde, trafí. Odchádza. Ideme na medvedíka. Miss. A kam už? Nevadí. 0. Neuškrnej sa, Sebo. Päť bodov. Tento váš súboj bude zaznamenaný, takže ideme pozrieť body. Takže Dominik tu má, Sebastian tu má. Toto je 10, ale toto je bohužiaľ 8. Chýba ti tam milimeter. Takže Sebastian 10, 8 a Dominika má 5, 0. Sebo, poď a potlesky dajte na posledné 2 šipy. Desať.
10. Paráda, daj na to. Dominika, poď. S ocťou, pre radosť. To sú takéto zákulisné ťahy. Čo si jej slúbil za to? Vyzerá byť 10. Čiarová desina alebo osmička. Pička! To bola LTT. Ideme to pozrieť zblízka. A budeme čakať na výsledky, ale už je to asi jasné. No nie, je tu dokonca 11. A Dominika dala 8 a 5. Že víťazom sa stáva Sebastian. Takže TRLB na druhom mieste s počtom bodov 41 skončil Michal Zajac a na prvom mieste s počtom bodov 40, no tie počty bodov to ani nemusím hovoriť, lebo je to súboj rôzny. Takže na prvom mieste Alexander Lopušan. Takže budete dekorovaní medailami. Gratulujeme a ja si vás ešte cvaknem. Muro, môžem ísť takto? Áno, nech sa ti páči. Dobre. Na treťom mieste skončila Komáriková Hana, na druhom mieste Vatlavic Dominika a na prvom mieste Vatlavic Sebastian. Paráda. No väčší aký tam nebude, lebo tam... Ale vidíte to, že dve baby sú na vstupienku, hej? Nie je to krásne? Strieľa, čo sa nedie, vieš. Ale tu... Gratulujem. Ešte si vás odfotím. Lebo sa do toho dívať môže pozerať ten súbor. Super, máme, odfoďte si ich rodičia. A posledná kategória Berbov na treťom mieste skončila Laura Laniová, na druhom mieste Sofia Šmírerová a na prvom mieste Adam Kaco. Super. Ešte vám prídu medaily, zatiaľ vám zagratulovať. Gratulujem. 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 Ešte si vás cvaknem, aj ja, aj rodičia. Úsmevy. Super.